Dobrý večer, ahojte, veľmi pekne vás tu vítam na dnešnom Zoome, či už pozeráte teraz naživo, alebo budete pozerať zo záznamu. Moje meno je Niko Škodová, používam esenciálne oleje už viac ako 6 rokov a dnes by som vám veľmi rada porozprávala naše domáce rady a tipy, ktoré teda ja používam a používala som na dcéru, ktorá má teraz už 11. Začínali sme, keď mala 5 a ktoré používam od narodenia na synčeka, ktorý má teraz 3,5 roka. Pustím si k tomu aj prezentáciu. Sekundičku. Tak. Je to OK? Vidíte prezentáciu? Dobre, počula som, rozumela som ťa. Dobre, ja si ešte aj toto stiahnem sem, takto. Takže vítajte ešte raz na tomto Zoome. Chcela by som vám porozprávať niečo o esenciálnych olejoch doTERRA, ktoré sú, poviem vám teraz 3 veci o nich, ktoré sú teda 100% prírodné a bezpečné. To znamená, že do nich nie je absolútne nič pridané, ani z nich nič odobraté a na tejto malej tabulke si môžeme všimnúť, že na tomto malom obrázku, že na trhu sú rôzne esenciálne oleje. Táto bežová farba znamená, že toto je skupina syntetických esenciálnych olejov, ktoré sú teda vyrobené, nie sú prírodné. Modrá skupina olejčekov sú potravinárske, to sú tie, ktoré dokážete kúpiť v obchode, v potravinách, ktoré dokážete používať napríklad do jedla. Žlté sú terapeutické a tieto červené, to malé percento sú teda olejčeky, ktoré majú štandard CPTG, to znamená, že sú testované a že sú vhodné aj na vnútorné užitie. Druhá super vec na olejčekoch je, že sú efektívnejšie ako mnohé moderné medicínske postupy. To znamená, vtedy napríklad, keď máme vírusové ochorenie, ideme k lekárovi a pán doktor nám povie, že píte veľa vody, dajte si čajík a choďte domov, vyležte to. A vtedy si my môžeme použiť esenciálne oleje, ktoré majú tú schopnosť, že prejdú cez tú bunkovú membránu, vonkajšiu bunkovú membránu priamo do bunky a tam ten vírus teda poriešia. Majú schopnosť esenciálne oleje poriešiť aj baktérie, ale aj vírusy, na ktoré nezaberajú antibiotika. A v tom prípade s tým súvisí aj tretia super vec, že sú cenovo výhodnejšie ako medicínska starostlivosť. To znamená, že keďže sú 50 až 70 krát účinnejšie než samotné rastlinky, tak potrebujeme veľmi malé množstvo na to, aby nám pomohli. Napríklad zoberme si situáciu, že nás bolí ucho. Klasicky každé dieťa podľa mňa chytí všelijakú vírozu alebo nejakú bolesť proste v piatok večer. A jediné, čo nám ostáva, keď to chceme riešiť nejak medicínsky, tak ísť na pohotovosť. Už iba to, že ideme na pohotovosť a nie sme nejaký kritický prípad, zaplatíme tam na tej pohotovosti 20 eur, aspoň to bol aj môj taký prípad, zaplatila som 20 eur, a potom musí človek platiť parkovanie, musí platiť cestu, ktorú ide na tú pohotovosť, potom platíme za nejaké voľnopredajné lieky, antibiotika, probiotika. A aj keď sa dostaneme možno len na nejakých 20 eur, stále je to oveľa viacej, ako keď použijem napríklad 2 olejčeky, ktoré mi na to ucho zaberajú, a to je čajovník a levandulka. Použijem z každého olejčeka po 2 kvapky 3-krát a táto bolesť ucha mi prejde. Preto hovoríme, že v konečnom dôsledku sú esenciálne oleje výhodnejšie, cenovo výhodnejšie. Esenciálne oleje doTERRA môžeme používať 3 spôsoby. O tom vnútornom použití už som hovorila, preto tak môžeme robiť, lebo majú štandard CPTG, sú testované. Ďalej ich môžeme používať na pokožku a dnes si vlastne porozprávame, ako ich používať na pokožku u malých detí. A môžeme ich
Dýchovaním a používať difuzéry, ich môžeme dávať. To je teda prvý spôsob používania aromaticky pomocou difuzéra, alebo si jednoducho kvapnem sebe do dlane, pošúcham a vdýchujem, alebo dám teda vdýchovať dieťaťu, robíme tak vtedy, keď chceme podporiť dýchací systém, alebo keď chceme zmeniť náladu, či už povzbudiť sa, alebo večer pred spaním. Ďalej, druhý spôsob používania olejčekov je masážne. Pre okamžitý komfort, pre podporu imunity. Robíme tak vtedy napríklad, keď nás niečo bolí na tele. Keď ma bolí lakeť, natriem si olejček priamo na lakeť. Keď ma bolí žalúdok, tak môžem si natrieť na brucho. Keď sú tam nejaké hnačky alebo čokoľvek tráviace, tak natriem si na brucho. Alebo keď chcem podporiť, mám pocit nejakej začínajúcej nepohody, choroby, chrípky, tak vtedy natierame celý chrbát, alebo si necháme od partnera spraviť takú relaxačnú masáž, relaxačnú liečivú. A to je teda druhý spôsob. A tretí spôsob je vnútorne. Vnútorne dneska o tom budeme hovoriť veľmi málo, pretože deti do 6 rokov nepoužívajú esenciálne oleje vnútorne. Neodporúča sa to vôbec. A moje deti napríklad, Simonka má teraz 11, tak ona doteraz nepoužíva esenciálne oleje vnútorne, takže k tomuto sa ja vyjadrovať budem veľmi málo, pretože nemám s tým skúsenosti. Nemám ani zdravotnícke vzdelanie, takže všetky veci, ktoré tady dnes budete počuť, vychádzajú z mojich skúseností a skúseností, ktoré som používala na svoju rodinu, na svoje deti. S ich dovolením, samozrejme. Dobre, poďme na to. Základné riedenie pre deti, to je veľmi dôležité. Používame na to rastlinný olej. Ja odporúčam frakcionovaný kokosový olej. Frakcionovaný, pretože netuhne a je zbavený vône a nezanecháva masné škvrny, napríklad na oblečení. A keďže proste to dieťa po natieraní oblečien, či už do pyžanka alebo na deň do trička, takže nechcem si zničiť každé oblečenie, tak odporúčam tento frakcionovaný, ale môžeme použiť úplne akýkoľvek rastlinný olej, ako je arganový, jojobový, ale aj kuchynský, slnečnicový. Robíme tak aj vtedy, keď majme olej po ruke, aj keď sa stane niečo, že sa esenciálny olej dostane napríklad do očí. Mám to vyskúšané. Nemám tady teraz vátový tamponik, ale klasický vátový tampon. Ak mám pocit, že ma štípu oči z esenciálneho oleja, dám si pár kvapiek na ten vátový tampon, oko si s tým vytriem a okamžite to prejde. Mám to vyskúšané. Nikdy a funguje to. Nikdy nevyplachujeme esenciálne oleje vodou, pretože umocňujeme ich účinky. Vyskúšala som, že čo je to 1 polievková lyžica rastlinného oleja, že je to zhruba 2,5 ml. Takže toto je riedenie, kedy dávame 1 až 2 kvapky esenciálneho oleja na 2,5 ml rastlinného kokosového oleja pri deti od 0 do 2 rokov. Ešte tu by som sa pristavila, že myslím si osobne, že deti napríklad do pol roka absolútne nepotrebujú žiadny esenciálny olej. Ak tam nie je veľký problém, tak nám stačí, ak potrebujeme napríklad nejakú masáž urobiť alebo pohnúť, pomasírovať brúško, tak nám úplne stačí aj kokosový olej. Ale ak by sme chceli používať pre tak maličké detičky olej, tak odporúčam tam jemné olejčeky, ako je kadidlo, levandulka alebo harmanček alebo mandarinky. Akékoľvek mandarinkový olej, či už je to zelená mandarinka, tangerinka alebo červená mandarinka, tak toto na tak malé detičky do 2 rokov. Potom sa ten výber trošku zväčšuje. To si potom povieme. 2 až 4 roky, 2 až 6 rokov používame 2 až 4 kvapky
esenciálneho oleja na jednu čajovú lyžičku, to je zhruba 1,5 ml kokosového oleja. 6 až 12 to už sú veľké decka, takže tam kľudne 4 až 6 kvapiek na polovicu čajovej lyžičky. Polovica čajovej lyžičky bude podľa mňa tak 10 kvapiek. Takže to už sa približuje, že 1 k 1. A od 12 rokov potom sa riadíme podľa toho, aký je to olejček a že by to už bolo aj bez riedenia, alebo či je tam citlivá pokožka a tak ďalej. 12 rokov už by som povedala, že už sú takí malí dospeláci, takže tam kľudne tak ako podľa seba, podľa dospelých, také riedenie. Zriedené používame na spodok nožičiek, to si dneska budeme veľmi hovoriť, na pokožku, pozdĺž chrbtice. Oleje vrstvíme, o tom si budeme veľmi hovoriť, že čo to znamená, že oleje vrstvíme. U detí teda difuzujeme pridávaním do kúpela spolu s nejakým tukom, to znamená s mliekom alebo so smotánkou. Zmiešam teda v malom množstve smotanky, pár kvapiek esenciálneho oleja a vlejem do vaničky s vodou a dieťa v ňom okúpem a nad 6 rokov teda aj vnútorne, je to také všeobecné pravidlo, ale hovorím, nemám s tým skúsenosti. Toto je video, kde ja natieram vlastne môjho syna Miška. Prvý olejček mu dávam z detskej sady Stronger a takisto modrý je takisto z detskej sady. Vidíte, že on nemá rád, keď mu dávam tú rolonku priamo na pokožku, takže ja si to dávam do dlane a potom mu to natieram na chrbát. A teraz miešam vlastne si ten kokosový olej toto som použila prvý čajovník. Bolo to tam zhruba 10 kvapiek kokosového oleja a 4 kvapky esenciálneho oleja. Druhý olejček bol citrón, kde som použila viacej citrónu, viacej kvapiek a tretí olej je On Guard, kde som, na videu to síce nie je vidieť, ale toho kokosového som použila viacej, pretože On Guard môže štípať, ale takto sa my natierame, takto my používame, nemu sa to páči. A takto my fungujeme. Takúto masáž, to je to vlastne vrstvenie tých olejov, že on teraz na túto jednu masáž možno som na neho použila aj do 20 kvapiek, ale tým, že som to riedila, tak je to stále pre neho bezpečné a dokáže mu to pomôcť, pretože mal vtedy nejakú výrozu. A toto používam zhruba tak 3-4 krát denne. Oleje jednoducho u nás doma pomáhajú, fungujú a bodka, jedine, že by nie. Ak nie, tak ti ani svetená voda nepomôže, pretože vtedy chýba úplne niečo iné, niečo, čo olejčekmi nenahradíš a to je buď spánok, strava, alebo viacej pohybu, alebo blízkosť nejaká medziľudská, alebo niečo proste iné a to esenciálne oleje nahradiť nemôžu. V prípade, keď je to teda niečo, čo môžeme doplniť, tak tam olejčeky určite pomôžu. Dnes sa budeme baviť o olejčekoch, ktoré pomáhajú uvoľniť stres. Tam je to Steady, Balance alebo Copaiba. Potom sa budeme baviť o lepšom trávení a o celkovom zdraví a receptoch teraz na tieto vírusy, baktérie, alebo čo to teda teraz lieta, kašliky, sopliky a tak ďalej. Budeme sa rozprávať o základných esenciálnych olejoch, ale budeme sa rozprávať aj o detských olejčekoch a produktoch doteraz. Zápal močových ciest, to je to, čo som ja riešila, keď som začínala s olejčekmi. Na prvé stretnutie som nešla s tým, že idem si po odpoveď. Išla som tam, bola som tam pozvaná, tak som tam prišla a dozvedela som sa tam, že esenciálne oleje nie sú len také vonné, čoro moro, niečo, ale že dokážu pomôcť. Povedala som si vtedy, že OK, vyskúšam, za vyskúšanie nič nedám, pretože po 2-3 rokoch moja dcéra už bola na rôzne antibiotika, ktoré vtedy užívala na močové cesty rezistentná. Doktor už mi povedal, ja už vám nemám čo dať.
Takže bolo to v septembri a ona dovtedy mávala ten zápal močových ciest každú jeseň, vždy na jar, na jeseň a na jar. A ja keďže som sa pridala v septembri, tak už vtedy sme podchytili ten jesenný zápal močových ciest vlastne týmto silným kombom, ako je kadidlo, oregano a On Guard. Natierala som jej podbrúško a na chrbát v oblasť obličiek. A natierali sme spodky chodidiel niekoľkokrát za deň a ten zápal silný sa v tom septembri nedostavil. Keďže oregano sa nemôže už používať dlhšie ako 10 dní, tak som si urobila ešte jednu rolónku, ktorú sme používali preventívne dlhodobo, a to je z kadidla, borievky, cedrového dreva. A toto taká 10 ml rolónka vydrží napríklad mne 1 mesiac, keď ju používam raz, dvakrát za deň. Takže takúto rolónku pre ňu som si vlastne 2-3 sme ju minuli za mesiac, ale nie, že sa stalo, že sme sa vyhli už konečne po 3 rokoch zápalu močových ciest na tú jeseň v septembri, ale ani na jar sa ten zápal močových ciest nedostavil. Ono tam pretrvávali nejaké problémy, ale nejaké problémy, tráviace problémy a ešte tá stena toho močového mechúra bola oslabená a bola teda zdúrená, ale to sme postupne sa aj toho zbavili. Ďalšia vec, ktorú sme teda riešili, bola zápcha, zadržiavanie stolice. Riešila som to vtedy probiotikami, ktoré doteraz má vyvinuté, patentované, ktoré sa nerozpustia v žalúdku, ale rozpustia sa tam, kde treba, až v črevách. V tom sú proste úžasné, skvelé chutia melónovo, takže dcera si ich okamžite obľúbila a užívaním každý deň sa jej trávenie oveľa zlepšilo. Ak bol nejaký tady už na fotke vidíte synčeka, myška. Ak bol teda nejaký problém, že boli bolesti brúška alebo zvracanie, hnačka, tak tam perfektne pomáha Tamer. Tamer pri bolestiach brúcha, ak teda on mal, tady vidíte, že to je minulý rok na Vianoce, máme tady Lavor, že mal nejaké zvracanie, tak vracal vlastne jedenkrát, čo ma prekvapilo, a potom som mu natierala každú hodinku, každé 2 hodinky brúško Tamerom. Natierala som si ho aj ja, takže on je dostatočne silný, ale aj jemný, aby teda bol pri deťoch vhodný, ale aj ochránil dospelých. Ďalej, ak sú pre dospelých alebo pre staršie detičky veľmi dobre pomáha Zengest, ale aj levandulka, ktorá upokojuje, dokáže upokojiť teda ten tráviaci systém. A viem, že s tým zadržiavaním stolice aj Datka mala skúsenosť, tak by som ťa poprosila, aby si nám porozprávala. Áno, ahojte. My sme mali skúsenosť vlastne, keď sa narodila malička so starším synčekom, ktorý má 3 roky. Malinka má teda 4 mesiace. A vlastne tak ako vy minulé Vianoce, tak my tieto Vianoce sme mali takéto zaujímavé, že zadržiaval stolicu približne mesiac a stupňovalo sa to, že keď sa aj vykakal, tak sa vykakal každé 2 týždne a s plačom. Až sme okolo Vianoc dospeli do takého štádia, že nastúpili mu vysoké teploty a už som naozaj nevedela, že čo robiť, lebo už sme skúsili všetky možné preháňadlá voľne dostupné pre deti, všetko možné fakt, čo bolo na trhu, čo nám odporúčili v lekárni a nepomáhalo vôbec nič. A teda ja tým, že som psychologička, tak ja som sa s ním aj rozprávala každý deň, snažila som sa vysvetľovať, dávala som všetku lásku sveta a proste nepomáhalo absolútne nič. Tak som ti vlastne potom písala, že už sme naozaj v patovej situácii, ktorú fakt neviem, že ako riešiť a že čo by si nám odporúčila, z toho, teda ja mám toho doma dosť, že čo by si nám odporúčila, že by sme mohli skúsiť. No a
aby som ešte povedala, my sme boli až tak, že on s teplotami skončil na pohotovosti, kde mu ráno o 9. dali čípok a on vydržal až do 8. do večera stále zadržiavať s tým čípkom. Nešiel ani za nič. Až vlastne to skončilo tak, že on mal teploty 39 stupňov a už naozaj ja som ho musela držať na silu na záchode už v ten deň, aby vôbec sa vykakal, lebo už som sa bála o neho, že aké to môže mať následky. No, Kubi, zakývaj, láska. O tebe rozprávame. No a vlastne potom si nám odporúčila olejčeky a potierala som mu chrbátik lemonom, teda citronikom, proti teplote. My sme mali vtedy týždeň teploty už v kuse. Každý deň okolo 6. mu nastúpili vysoké teploty 39 a vyššie a nešlo to ničím zraziť a ja už som fakt nechcela do neho stále sypať panadoly a všetky takéto veci chemické. Preto som aj poprosila teba o pomoc, že ako si vieme pomôcť s olejčekmi. A naozaj jeden večer pred spaním som dala lemon a on už tú teplotu nikdy nemal. Už mu nikdy nenabehla. Na druhý deň už ju nemal, som si hovorila, že wow, že super, že náhoda, alebo čo to je a ona už fakt neprišla. A vlastne takto som potierala ešte týždeň a mimo to som dávala ešte balans, sme si dávali na krk a rozprávali sme sa, masírovali sme sa a Zengest sme masírovali brúško a on mi začal vtedy normálne kakať. Už naozaj tým, že sme teda použili tieto olejčeky, ja mám veľmi dobrú skúsenosť, teda nebola to moja prvá dobrá skúsenosť s olejčekmi, a teda krásne sa nám to rozbehlo, ustúpilo nám teploty, áno, a povedz. A teraz krásne kakáme už. To je krásne, to je nádherné, ale aj tak si myslím, že áno, olejčeky majú veľmi veľkú zásluhu na tom, ale ako som ti hovorila, že ten čas a to natieranie, to proste ti žiadny panadol nedá. Toto. Áno, a ešte k tomuto by som doplnila, ty si na začiatku hovorila, že babetka do pol roka nepotrebujú olejčeky. Akože súhlasím s týmto, ale napríklad my s malinkou chodíme od 3 mesiacov na baby masáž a je to fakt brutálna, perfektná vec. Nám vlastne tam holka namiešala olejčeky doteraz špeciálne teda, čo môže aj malinka a my sa s tým masírujeme, keď mám muža na nočnej, že sme fakt sami non-stop, tak my sa masírujeme pred spaním, obidve detičky pomasírujem a mne spia do 2 minút. Čiže ja si neviem vynachváliť a malinka má 4 mesiace a Super, užívajú si ďakujem to ti. obidvaja. To som veľmi rada. To je krásne. Dobre, ďakujem ti za tvoju skúsenosť. Ešte dúfam, že sa dostaneš k slovu, že teším sa veľmi na tvoje skúsenosti. Dobre, poďme ďalej. Dúfam, že toto sme si teraz odpovedali, preto tady mám aj napísané rolo na pohodu, pretože to je v tej zápche a zadržiavaní stolice veľmi potrebné, si myslím, ten balans alebo ten steady, kedy dodáva nám to takú rovnováhu všetkých emočných systémov a telesných a emočných. Dobre, poďme ďalej. Lepší spánok. Zmes na spánok, ktorú som používala na dceru, už keď bola taká 7, 8, 9 rokov, ale ktorú jej miešam aj teraz. Zvolila som vtedy Mirha, pretože je vhodná pre dievčatá. Ak by to bol chlapec, tak by som používala vetiver. Serenity je oleček vhodný na spánok pre všetkých. Je dokonalý v tom, že ak letí v miestnosti, ak ho difuzujeme, tak na tú hlavu, ktorá stále nad niečím rozmýšľa, ktorá proste hlavne večer, keď si človek lahne, tak začnú nám pribúdať také myšlienky, ešte toto som nespravila, toto som mala spraviť. A to Serenity a tá Serenity, tá zmes spraví, že off, klok a nič, hotovo a človek spí. A toto je, myslím si, že zažívajú aj deti, pretože takisto riešia svoje nejaké ťažkosti, či už v škole, škôlke, alebo s rodičmi, že ich po nich niečo sú, takže to s nimi dokáže Serenity, jednoducho ich vypnúť, nech rýchlejšie zaspíme. A
prehlbuje Serenity zmes, prehlbuje ten spánok. Máme teda rôzne fázy toho spánku, že to určite každý poznáme, že ja som tuším ani nespala celú noc. Človek spí, ale je proste v takej hladine niekde plitkej, takže tá Serenity proste nás vtiahne, že spíme a môže ma niekto aj odniesť z postelou a spím. A pomaranč, pretože ten je perfektný aj cez deň na energizuje, ale aj v noci pomáha utlmuje. Robím deťom kúpeľňové rituály, to už naznačila aj Datka, či už je to teda masážka, alebo hovorila som o tom, že jednu, dve kvapky levandulky do vody na nejakú hráčku, alebo spraviť z toho takú hru, že teda s tou hračkou, alebo na sol do kúpela a použiť napríklad aj sušené lavandulky. To už som si robila takú sol pre deti a potom sme to chytali a taká jednoducho hra. Ale tá lavandulka perfektne upokojuje. Mám tady vyfotený olejček Calmer, to je z detskej sady olejček, ktorý je taká nie napodobenia, ale detská verzia oleja zmesi Serenity. A ja som to Miškovi používala aj cez deň. Som na ňo používala Calmer a púšťala som mu aj cez deň difúzer, lebo obe moje deti proste veľmi ťažko zaspávali cez deň, takže Miško našťastie spával viacej, spáva aj teraz, ale Simonka vôbec, keď bola v tom veku ako on, ale vtedy som ešte nemala olejčeky, takže mali sme smolu, teraz olejčeky máme a on krásne spí. Aj cez deň používame difuzér Serenity pomaranč a natierame teda Calmerom. Na nočné desy alebo strachy a celkovo aj strach ja používam borievku Juniper Berry aj napríklad Čakar Newsbara, to je proste moje, tak tam si kvapnem borievku s balansom a vdychujem a dokáže nám pomôcť, aj deťom teda pomôcť v difuzéri borievka. Ak sa budia s plačom, to sú tie nočné desy, tak vtedy nám borievka pomôže. Difuzujeme teda v izbičke, pred spaním natierame chrbát, spodky chodidiel alebo na lejendovanie. O všetkom sme si myslím, že porozprávali aj o tom riedení, aj o tých detských masážach. Opäť by som proste po tom kúpaní si dala do dlane kokosový olej a tam na masáž buď balans si kvapla 2-3 kvapky, alebo levandulku ešte a tak natrela proste chrbátik, alebo ak by som mala rolónku, tak by som si to natrela, pošúchala dlaň a potom si tam dala ešte kokosový olej a napríklad Serenity jednu kvapku a tak by som to natrela dieťaťu na chrbátik. Dobre, téma, ktorá teraz frčí na sopliky, kašliky, čo nám pomáha, mám také pravidlo, že čokoľvek je s dýchaním, tak pridaj niečo citrusové, niečo zelené, kadidlo R. Niečo citrusové perfektne pomáha limetka alebo lemon, alebo aj mandarinky, ale aj pomaranč spomínaný, niečo zelené, tam myslím čajovník alebo spermint je veľmi dobrý pre deti. Možno vás napadlo, že peppermint, že ten perfektne je teda mentolový a môže pomôcť na dýchanie, ale peppermint nie je vhodný pre deti mladšie ako 6 rokov. Vôbec ho napríklad ja doma strašne málo využívam. On je súčasťou všetkých troch zmesí zo základnej sady a tam nám úplne bohate stačí a tam spĺňa všetko, čo od neho chceme a peppermint je aj v zmesi R, aj v zmesi Zengest, aj v zmesi Diblu. Všetko sú to zo základnej sady, o ktorej som hovorila vlastne minule. Ak si prosíte pozrieť ten Zoom, tak vám pošlom link.
Takže to je čokoľvek s dýchaním, teda niečo citrusové, niečo zelené, kadidlo, ktoré umocňuje účinky iných olejov, ale pomáha teda aj na kašel. A R je zmes, čisto zmes na dýchanie, ktorá obsahuje teda pepermint, ako som hovorila, obsahuje eukalyptus, a iné takéto olejčeky, ktoré rozťahujú dýchacie cesty, pri ktorých sa lepšie dýcha. A toto kombo teda púšťam do difuzéra. Difuzujeme celú noc. Difuzéry doteraz, aspoň môj Petal difuzér funguje tak, že 5 minút ide, 5 minút nejde a toto mi takto dokážem difuzovať celú noc. Je to perfektné, ja keď zapnem difuzér, že keď som počula proste nejaké zakašľanie alebo zatekajúce hlieny, tak automaticky púšťam difuzér, alebo mám to tady aj napísané, že dávam si na čelo postele mokrý uterák a cez neho a na neho nakvapkané olejčeky. A či už tá voda, alebo tie olejčeky, všetko to proste perfektne pôsobí teda na toho myška, ktorý trpí tými hlienmi a nosnou mandlou zväčšenou a soplikmi takže perfektne mu to pomáha a minulé to bolo reakcia snáď možno do 2 minút, už som si hovorila, že to sa tuším ani nie je možné, že pustila som difuzér, dala som ten mokrý uterák na čelo posteľa, nakvapkala som na ňo tráviacu zmes Zengest. Preto ja mám tráviacu zmes, túto Zengest ja používam asi hlavne na soplíky, pretože pre neho na brúško používam viacej tamer a my dospeláci ani možno nemáme nejaké tráviace problémy, ktoré by sme potrebovali veľmi riešiť, takže mne tento Zengest vydrží dlho. No a nakvapkala som teda ten mokrý uterák a on za 2 minúty prestal pokašliavať v noci a krásne spal celú noc. Na laryngitidu veľmi dobre pomáha santalové drevo alebo Serenity, pretože santalové drevo je súčasťou Serenity a Serenity je zmes, ktorú považujem za praktickejšiu mať doma ako čisté santalové drevo, ktoré je teda 5 milikové, je dosť drahé a aj Serenity je dosť drahá, ale veľmi dobre pôsobí teda na ten lepší spánok, ale aj na tú laryngitidu. S týmto Dadi, tuším, máš tiež skúsenosť s tou laryngitidou. To je vlastne, áno, to je vlastne dôvod, prečo si sa pridala do doTERRY. No, není to úplne dôvod. Aha. Ja som sa pridala ešte predtým. Ja som prišla cez testovačky k tebe. My sme sa vlastne v termínovej skupine spoznali v septembrovkách a ten hlavný dôvod bol spánok, čo som vlastne riešila cez testovačky s malinkým a už vtedy nám to pomohlo, už vtedy som bola spokojná. No a toto bolo neskôr vlastne, keď mal Jakubko rok a pol, tak sme skončili zo dňa na deň v nemocnici s laryngitidou a naozaj tak, že jeden deň úplne v pohode, hral sa všetko bez problémov a na druhý deň ráno už sa zobudil tak, že už v noci sa dusil a keď sme prišli doktorke, tak tá nás hneď poslala na pohotovosť a skončili sme teda v nemocnici. A vlastne vtedy som ti písala, že či je niečo z olejčekov, čo by nám vedelo pomôcť, lebo ja som bola naozaj zúfala v tej nemocnici. Vieš si to predstaviť, rok a pol ročné dieťa, zavretá v malej miestnosti a že nemôžeme ísť ani na ihrisko, ani nikam, takže to bolo celkom psycho. Čiže som hľadala hocičo, čo by nám vedelo pomôcť urýchliť, dostať sa domov. No a vlastne vtedy som používala Air, používala som aj santalové drevo, ktoré mám teda aj doma a ja ho používam aj preventívne, lebo Jakubko s týmto má problémy. S tou laryngitidou, že vždy, keď už mi začne trošku pokašľievať, tak už sa bojím a už vyťahujem to santalové drevo. Čiže my sme mali aj s týmto veľmi dobrú skúsenosť. A takisto potom aj doma som ho používala a potom nám to, chvála Bohu, prešlo. A teda nás pustili po 3 dňoch z nemocnice a liečili sme sa už len takto. A presne ako si hovorila, s tým uterákom, tak ja som v nemocnici zobrala látkovú plienku a prehodila som ju, mokrú som ju hodila do umývadla, prehodila som ju na radiátor a presne takto som si tam kvapkala tie olejčeky a vždy, keď prišli k nám na izbu, tak sa pýtali, že wow, že čo vám to tu stále tak pekne voní.
Takže ja som mala stále takto lečeky, hej, na izbe. To je skvelé, super. Dobre, ďakujem ti za tvoje zdieľanie. Je to určite, nie je to sranda tá laryngitída, takisto som si až pri Synčekovi tým prešla, že mal tento záchvat a by som neverila, ako to prichádza fakt z minúty na minútu. A je to strašné, že máš pocit, že proste sa nedokáže nadýchnuť, Áno. ale takisto mali sme nejaké podporné tam tie čípky, ale mali sme aj nejaké sirupy a nikdy nehovorím, že nepoužívam lieky, používam lieky aj na deťoch, ale v nevyhnutne potrebnom prípade aj tak sa vždycky proste presvedčím, že OK, áno, antibiotika pomôžu, aj tieto čípky na laryngitidu, ale na tú, že potrebujem pomoc za 2 minúty alebo za minútu, kedy v tej laryngitíde to tak proste je, že je zima, máš otvorené okno a potrebuješ, aby vlastne dýchalo hneď to dieťa, tak tam pomôže, aspoň nám pomáhala teda to sú všeobecné informácie, vlhko a chlad, ale pomáhali nám aj veľmi olejčeky. A to som za ne proste veľmi rada a som obrovsky vďačná, že ich mám okamžite po ruke a že sme sa vlastne my nedostali do tejto situácie, že by sme išli na pohotovosť. Dobre, poďme ďalej. Na čistý nos objavila som také kúzlo, že zarobím si do takéhoto malého kelinku. Zarobila som si tam kadidlo, čajovník a citrón a 4 kvapky frakcionovaného kokosového oleja z esenciálnych olejov, z každého 4 kvapky. A vatovou tyčinkou som si vytrela nos. Vytrela som si ho najprv sebe, predpokladala som, že to bude také silné, že to bude možno štípať, alebo že to bude nepríjemné, ale keďže to bolo úplne OK, tak hovorím malému Myškovi, že tak poď sem, mladý pán, ideš aj ty. Takže nemu to isté. Vytieram nos a okamžite to spustí riedku nádchu, takže ktorú dokážeme úplne v pohode vysmrkať. Potom to vlastne vytieram ešte raz a pôsobí ten citrón s tým čajovníkom aj kadidlo ako aj proti tým baktériám, ktoré proste tá nádcha tam je. Ešte nám veľmi dobre pomáha vlastne táto tyčinka, to je zmes R, ale má to konzistenciu ako dezodorant, takže mu to natieram aj na tričko, na pyžánko, aj na krk a on je už zvyknutý, keď má tričko a ja mu to natriem na hrudník, tak si z toho trička spraví takú striežku, naťahne si to takto na nos a vdýchuje a tam mu to vlastne krásne vydrží, že nemá pocit, že má na sebe masné olejčeky alebo tak. Mám to veľmi rada, túto tyčinku a natierame si s tým napríklad aj pod nos. Perfektne to roztiahne proste tie pľúca, hneď sa lepšie dýcha. Ďalej, čo používame na teplotu, na chorôbky. Na teplotu je perfektný citrón, ktorý pôsobí úplne okamžite, keď je teplotka do 38, tak 4 kvapky frakcionovaného kokosového oleja, 4 kvapky citrónu a teplotka hneď klesne. Takisto je vhodný spermint a mám tu písaný aj čajovník, pretože ten by zbavil vlastne to telo, je taký antibakteriálny, takže vtedy tam pomôže. Ako podpora, keď je nejaká napríklad chrípka, tak pomáha pri deťoch, keď sa bavíme teda okolo tých 3-4 rokov. Perfektný je Stronger, olejček, červený. Ja mám na Myška takú fintu na ňo, že keď chcem, aby som použila Stronger, tak ten je červený, tak budeš červený superhrdina Superman. Keď chcem, aby použil napríklad Rescue modrý, tak mu poviem, že bude Aquaman. A keď chcem na spanie
fialový olejček, tak budeš Spider-Man, tak on sa s tým celý tak už sám ponatiera si nožky, ponatiera si krk, hrudník, vdýchuje a takto on už sám vlastne používa olejčeky. Tak a na tú podporu, na tú chorobu teda používam Stronger, používam čajovník a u starších detičiek aj OnGuard Plus. OnGuard Plus sú, nemám ich tu, také tobolky sovčelové, ktoré obsahujú OnGuard smes a potom aj čierne korenie. Je to celá taká zmes a užívam ho. Asi by som ho dala už deťom okolo 8 rokov a užívam ho ako nejaký ako paralén alebo nejaký taký liek, že si to tak naordinujem 2-3 krát denne po jednej kapsulke, takže takto perfektne on pomáha na taký spôsob, že dokonca vás vytiahne proste z postela, ak je tam nejaká chrípka alebo niečo také. Ďalej, vlastne to som hovorila minule, že tobolky, prázdne tobolky, nakvapkať si tam olejčeky, užívať. Ak je nejaká choroba, takže pri deťoch zväčša natierame a teda na začiatku vo videu som natierala myška aj OnGuardom. Už sa mi to proste nezdalo, je trošku silnejší ako Stronger a vlastne použila som aj. Potom ako podpora je to A to Z, to sú vitamínky pre deti. Potom používam IQ Mega, je vlastne rybí olej, ktorý má pomarančovú príchuť, je zbavený rybacieho zápachu. Myško ho má veľmi rád. Nielenže podporuje imunitu a kognitívne schopnosti, ale asi to možno je jedno s druhým. Mne sa zdá, že je proste aj menej nervózny. Nervózny je z dôvodu škôlky, pretože je možno nevyspatý, alebo tam proste musí viacej dodržiavať pravidlá a doma si chce proste byť on napríklad pán a doma si to proste viacej ventiluje, však čo by nie mamička dovolí, tak vtedy, keď používame často IQ Mega, že pravidelne to používam, tak sa mi zdá proste taký spokojnejší a kľudnejší. Ďalej každé ráno mu dávam v tomto období aj PB Assist, o tom som už hovorila takisto, že sú to teda probiotika, ktoré sú veľmi účinné, pretože sa rozpúšťajú teda až v črevách, kde tam je ich hlavná práca. O teplotke som hovorila, zúbky teraz som riešila s jednou kočkou, buď zriedená levandulka, potrieť zvonku na sánku, alebo dostatočne zriedená aj vnútrosánky. By som potrebovala levandulku. Ústna dutina sa nepovažuje, ak by sme si tam potreli proste ten esenciálny olej, sa nepovažuje za vnútorné používanie esenciálnych olejčekov, takže sa to nepovažuje, že není to v rozpore s tým, čo som hovorila, že deti do 6 rokov nepoužívajú olejčeky vnútorne. Takže kľudne proste vytrieť aj tie narastajúce zúbky zvnútra. Ďalej tam pomáha aj harmanček, rumanček. Značka SOC je Symfónia buniek, kedy mám tú knihu Symfónia buniek, ktoré používam na seba, ale aj na myška. Je to súbor 17 masáží, ktoré pomáhajú na rôzne zdravotné ťažkosti a k ním je pridaných, ku každej masáži je pridaných zhruba 10 olejčekov a tieto olejčeky sa odporúčajú používať natieraním na chrbát. Ja si to buď poprosím muža a mám to s wellnessom, alebo s masážou, alebo si natieram olejčeky sama. Podľa protokolu na seba používam 10 až 20 kvapiek z jedného olejčeka. Tých olejčekov je tam teda 10 a na deti používam 6 kvapiek. A to je to
to je to natieranie a vrstvenie tých olejov, kedy proste si kvapnem do ruky kokosový olej, 6 kvapiek esenciálneho oleja alebo 4, ako uznám za vhodné a natieram, alebo podľa veku dieťaťa natieram teda na chrbátik a takto každý olejček si takto riedím a natieram teda na chrbátik. Takúto veľkú symfóniu budník, takúto veľkú masáž sa odporúča pri chorobe robiť raz za deň, raz za 2 dní. Ak je to proste nejaká chrípka, napríklad u trojročného, tak by som použila 3-krát denne a menej kvapiek. A natierame teda pozdĺž chrbtice, alebo difuzujeme, alebo užívame doplnky každé ráno. Je fakt, že deti sú nie tak dlho choré, aspoň moje deti, ak majú nejakú takúto chrípku napríklad, tak nie sú až tak dlho choré. To je jeden fakt. Druhý fakt je, že nepoužívame, teda nie sú zaťažené liekmi alebo voľnopredajnými liekmi. A tretí fakt je, že tá zdravá časť sa predlžuje. Že tá choroba sa dostaví proste neskôr. Popáleniny, odreniny, hmyz, čo u nás doma funguje. Na to je perfektná masička Correct X alebo levandúka, Stronger. Stronger, tady vidíte, že Miško mal peru odranu. Ja neviem, či mi to pôjde zväčšiť. Nejde mi to zväčšiť. Ale má tam proste odranú peru. Tak som mu tam dávala priamo On Guard a zistila som, že perfektne spúšťa hlieny. Že sa mu pekne spustili hlieny, tak odtedy si, ak má proste nejakú nádchu, tak mu dávam proste Stronger aj na dutiny, na čelo, pod nos. No, neštipe vôbec a ja som mu tam vtedy natierala na odreninu, takže vôbec nič neštipe a pekne to dokáže ten Stronger, pretože obsahuje rúžu, zahojiť. Takisto som používala, ktorý má odrený lakeť, tam som mu používala levandulku a tady vlastne mám levandulku tačku, to znamená, že už je zriedená s kokosovým olejom, takže som si to nemusela zvlášť riediť, ale ja som sa minule veľmi škarede porezala a mala som tam snad centimetr porezané a pol centimetra hlbokú ranu a vedľa toho som si kvapla levandulku, čistú levandulku a predpokladala som, že to bude ohromne štípať, ale vôbec nič to neštipalo dokonca a išlo o to si to vlastne trošku vydezinfikovať, aby sa zmiernilo krvácanie a to sa stalo. Prestalo mi to toľko krvácať a vôbec to neštipalo. Perfektne mi to pomohlo. Oveľa skorej sa mi tá rána zahojila. Ako repelent pomáhajú veľa olejčekov, napríklad teda Zmes Purify, alebo aj tady, čo sú vyfotené levandúka, čajovník, ale aj eukalyptus napríklad, alebo ja mám veľmi rada už proste praktické veci, ktoré chytím a hneď môžem používať, že nemusím s tým strácať čas, hlavne je to proste perfektné pri deťoch a na to je perfektný TerraShield, ktorý je už nariadený a môžem ho používať teda, používam ho priamo Miškovi na pokožku. Aj na oblečenie a bolo to úplne v pohode, nezanecháva to žiadne škvrny ani nič podobné. Dobre, poďme ďalej. Svalové bolesti krče, takisto sme si tým prešli. Simonka, keď proste rástla, tak sa sťažovala, že ju bolia nohy, tak tam som používala eukalyptus, spearmint alebo modrý olejček Rescure. Rescure je perfektný na... je to ako keby... napodobenina zase mi ide, odvodenina od Deep Blue do speláckého, takže toto je fotka, čo sme išli lyžovať. My sme taký raz do roka lyžiari, takže tam to je úplne predurčené podľa mňa na svalovicu, ale teda pred lyžovačkou som naterala aj Simonku, aj mňa lítka, nohy, Deep Blue a žiadnu svalovicu sme nemali. Teda perfektne pomáha aj lemongrass napríklad, alebo
alebo aj levandulka. Levandulka je úžasná v tom, že upokojuje teda nielen nás, že nás pripraví na spánok, ale aj teda po tej emočnej stránke, ale aj čokoľvek sa týka s pokožkou, či už teda riešiť nejaké popáleniny, odrhniny, ale aj teda upokojujúce účinky má, relaxačné aj na svaly. Nedávno sa mi stalo z Deep Blue, že ma vlastne seklo, tak tam som si natierala. Deep Blue je, táto tyčinka mám vždy pri sebe, nemusím ju chytať do ruky. Má teda podobne vyzerá ako, čo som ukazovala, táto Air tyčinka, že to je ako konzistencií dezodorant, takže vôbec to nemusím chytať, natriem si kam potrebujem a bolesť prejde. Pohodinda a silná imunita. Myslím si, že keď používame, alebo je to tak, keď používame proste Stronger pravidelne, tak a olejčeky, keď používame pravidelne, to znamená difuzujeme často On Guard, tak tie choroby sa tak ľahko nedostavia. Keď nadtieram deti Strongert, keď používam, tak sú na tom oveľa lepšie, dokáže to predísť proste vzduchom prenosné baktéria, vírusy to dokáže zastaviť On Guard, ale aj používam ho teda aj keď ráno pred školkou, aj po obede, keď sa vrátime. PB asi som hovorila niekoľkokrát probiotika. Pre seba používam LLV, a deťom vitamíny, minerály a IQ Mega. Mám to tady tie dospelácké vyfotené a rozprávam o nich, pretože ak bude maminka v pohode, myslím si, a bude mať emocionálnu rovnováhu, stabilitu a hormonálnu, tak potom budú aj deti viacej v pohode. Tak preto to tu mám spomenuté, že alebo sa dokáže lepšie potom postarať aj o svoje deti, ak náhodou sú chore. Na hormonálnu rovnováhu používam Claricam alebo aj proti bolesti pri menštruácii. Balans používam každé ráno na rovnováhu, na stabilitu a vybalansovanie všetkých telesných systémov v tele. Adaptív je podľa mňa olejček, zmes, ktorú by mala mať každá mamička doma. Je to zmes vyvinutá počas covidu a perfektne na nás pôsobí tak, že nie, že ja používam taký príklad, že ten olejček za teba nezaplatí hypotéku, ak sú nejaké problémy napríklad alebo ťažkosti, ale ty nájdeš riešenie, ako zaplatiť tú hypotéku, ako proste uvidíš tam to riešenie, ideš priamo za tým, ostatné veci sa vyselektujú a ty vidíš len to dôležité, čo teraz treba urobiť. To s nami vlastne robí ten adaptív. A keď ideš za tým riešením, tak si vlastne viacej v pohode a to riešenie aj nájdeš. Olejčeky teda difuzujeme, rolonky natierame na spodoch chodidiel, pulzné body, zátylok v rámci dennej rutiny. Doplnky užívame. Dobre, toto je, hovorila som aj o základných olejčekoch, toto je také prirovnanie možno k ním, že k čomu by sme ich mohli, čím by sme ich mohli nahradiť, aby sme ochránili vlastne naše vnútorné orgány ako pečeň, obličky a olejčeky, ktoré pomáhajú, fungujú a bodka a sú oveľa lepšie ako nejaké lieky. Dobre, ďalej tu mám recenzie od mojich buď zákazníkov alebo účastníkov testovačky. Nikol fakt je doteraz super, malému sa krásne spustili sopliky a dýchanie po natieranie je oveľa lepšie a večer lepšie spí.
Vianočný balíček s air tyčinkou a pepermintom olečekom som darovala sestre, ktorá bola pár dní po pôrode a dostala COVID. Úžasné, hneď to zabralo a už na druhý deň nepríjemný kašel úplne ustal a aj príznaky ako nádcha a boli oveľa miernejšie. Um, tu inak pomohlo mi to na to ucho. To bol čajovník na ten prievan. Nechcem to zaklinúť, ale zatím mňa to od včera nesverbí. Tam som odporúčala levandulku na hemeroidy. Káča bola účastníkou testovačiek, bolo to super, dozvedela som sa kopec nových vecí, ktoré využijem pri sebe a pri malej. Ďakujem, že som mala túto možnosť, aká nej a vždy bola po ruke pri akékoľvek otázke. Už Káča bola účastníčka teda testovačiek, kedy si účastníci 10 dní doma skúšajú esenciálne oleje podľa priloženého protokolu. A Káče sa teda veľmi páčilo. Toto je taká moja zdokumentovaná príhoda, jednodňová alergia, že ako mne pomohli esenciálne oleje. Kadidlo, takto som sa zobudila s takýmto opuchom okolo očí. Dávala som si tam kadidlo Touch, to je teda zmiešaná s kokosovým olejom a miešala som si levandúlku, používala som toto 6 krát denne. Vnútorne som si dala po levandula, citron, peppermint, pretože som nemala tobolky 3 Easy sa to volá. 3 Easy sú tobolky na alergiu, ktoré sa skladajú teda z levandulky, lemonu a peppermintu, ale zarábala som si to a 3-krát denne som si to takto naordinovala a túto kombináciu levandula, lemon a peppermint som dala aj do difuzéra a vtedy som mala najmenšie prejavy tej alergie. Veľmi dobre mi to na tie oči robilo. Už som cítila, že mi začína aj hrdlo a nádcha, tak som okolo 15. si dala pre istotu aj On Guard Plus, to sú tie tobolky, ktoré som už spomínala, že by som vlastne dala aj tým starším deťom, ak by ich niečo trápilo. A posledná foto je fotená pred tretím vnútorným užitím olejčekov, pred On Guard Plus a pred posledním na tretím okolo očí a už je tam vidieť oveľa väčšie zlepšenie tej alergie, alebo to teda čo to bolo, nerozumiem tomu. Trvalo to jeden deň a už je to prečo našťastie. Dúfam, že sa vám dnešné rozprávanie páčilo. Ak ste otvorení takýmto prírodným riešeniam a tiež by ste chceli mať vlastne vždy po ruke odpoveď na ťažkosti, ktoré doma možno máte, alebo ktoré proste prirodzene prichádzajú, tak si môžete kúpiť esenciálne oleje. Existujú 3 spôsoby nakupovania. Prvý je maloobchodne, to znamená, že buď cez mňa, alebo cez nejakého konzultanta, cez niekoho, kto má veľkoobchodný účet, alebo môžete poznať napríklad u masérky, alebo u kozmetičky, že používa olejčeky, to znamená, že pravdepodobne má veľkoobchodný účet, tak tam si proste cez ňu môžete kúpiť olejčeky maloobchodne. Aj to je proste, je to možnosť, alebo možno cez nejaký e-shop, aj e-shopy sú na internete, tak tam si môžete kúpiť 1-2 olejčeky, určite je to možnosť, ale je to ten najdrahší spôsob, neodporúčam taký spôsob nakupovania, oveľa lepšie je to otvoriť si cez vlastný veľkoobchodný účet, cez vlastne vlastnú členskú kartu. Je to ako keby ste mali kartu v DMke, kde si nakupujete olejčeky veľkoobchodne s 25% zľavou. Môžete sa zúčastňovať na všelijakých akciách, ktoré doteraz má. Teraz tento mesiac máme, že pri veľkej objednávke nad 200 bodov dostanete zdarma olejček Copaiba a krém proti bolesti a zápalu Deep Blue,
ktoré sú v hodnote obidve, v hodnote 89, myslím, eur. Takých mám úplne zadarmo, pretože už som si urobila takúto veľkú objednávku. Otvorenie si takéhoto veľkoobchodného alebo členskej karty alebo veľkoobchodného účtu sa nezaväzuje užívateľ k žiadnym povinným nákupom ani k žiadnym minimálnym nákupom. Je k ničomu, môže si nakupovať olejčeky podľa vlastnej potreby. K ničomu sa teda nezaväzuje, môže len využívať všetky výhody, ktoré doteraz ponúka. A kto už je veľmi nadšený ako ja, tak nakupuje výhodne a to je pri pravidelnej a skorej objednávke dostávam aj produkt mesiaca zadarmo. Produkt mesiaca býva okolo 20 eur. Tento mesiac to bol rozmarín. Rozmarín inak je veľmi dobrý aj do varenia. Ja používam teda olejčeky aj do varenia, či už je to citrón. Keď do koláčov potrebujem dávať bio citrónovú kôru, tak používam olejček, alebo do polievky použijem oregano alebo majorán, takisto používam. Má to trošku inú chuť, ako sme zvyknutí, ale ja to kľudne používam, nám to tak chutí, aj rozmarín alebo fenikel napríklad. Ku koncu varenia, keď už to nebuble, není v bode varu, tak vtedy dávam olejčeky šparadlovou metodou, to znamená, že šparadlo namočím do oleja, do esenciálneho oleja a potom to šparadlo zamiešam do jedla. Nám to tak chutí, my to tak máme radi. Ďalšie výhody veľkoobchodného účtu pri pravidelnom objednávaní je napríklad, keď ako je to v DM-ke, že zbieram body. Tieto body sa mi vracajú v čase od 10 až do 30% a tieto body môžem potom vymeniť vlastne za olejčeky alebo za zmesi alebo za produkty alebo celú sadu, napríklad keď ich mám teda dostatočne veľa. To by bolo teda k spôsobu nakupovania. Ak by ste už mi raz aj niekto, nejaká kočka povedala, že vieš, ale ja nechcem toto robiť, čo ty, že ja nechcem takýto účet, ja si kúpim cez teba. Takže netreba sa toho báť, nie je to tak. 65% ľudí, ktorí používa doteru a esenciálne oleje sú sú užívateľia, ktorí o tom nikomu nehovoria, ktorí nič nepredávajú a olejčeky teda používajú len pre seba, pre svoju rodinu a objednávajú si v čase, keď im to vyhovuje a v množstve, ktoré im to vyhovuje. Druhí ľudia ale sú zdieľatelia, ktorí zdieľajú a ono sa to tak prirodzene si myslím si, že stane, že ak si zamilujete olejčeky, tak sa z vás stane takýto zdieľateľ, pretože aj keď máš novú blúzku a kamarátka sa ťa opýta, že aké máš pekné tričko, tak jej nepovieš, že nepoviem ti, odkiaľ ho mám. Tak aj toto proste, keď vieš, že olejčeky pomáhajú a niekto sa ťa opýta, že a čo tu máš, čo si to tam kvapkáš, čo im to natieráš a čo vám to tady, čo to máš, čo to za čudo, no to je difuzér a to sú olejčeky a odpovieš a proste vtedy sa z teba stáva zdieľateľ, kamarátka si cez teba objedná 1-2 olejčeky, z tebe z toho vznikajú výhody a keď toto robíš proste dostatečne dlho, tak môžeš mať svoju vlastnú objednávku, svoju vlastnú mesačnú objednávku preplatenú. O tom, ak to má záujem, o tom by sme si povedali teda neskôr. A ďalej sú to ľudia, ktorí majú úplne ten istý účet ako nový človek, ale už sa z nich stali jednoducho budovatelia, ktorí majú svoje vlastné týmy a ktorí sú odmenení cez kompenzačný plán priamo od spoločnosti doTERRA, kedy už proste si buď doplnili svoj príjem, alebo ho aj plne nahradili. Aj toto jednoducho doTERRA ponúka. A ak by ste sa rozhodli, že by ste chceli takéto olejčeky a chceli by ste si otvoriť členskú kartu, tak najlepšie sú na to
najlepšie sú na to takéto sady, pretože keď doteraz vyskladala tieto sady oveľa lacnejšie a veľmi efektívne na to, čo proste bežne doma ľudia riešia. Detská sada sa skladá zo 7 zmesí a dospelácka sada alebo základná sada sa skladá z 10 olečekov a zmesí. Plus je k tomu difuzér. Od tejto základnej sade 10 olejov som hovorila v minulom Zoome. Dneska sme to mali taký myšmaš aj z jedného, aj z druhého. Ešte by som teda povedala, že je tady aj tretia, alebo je ich tých základných štart balíčkov oveľa viacej, ale ja som napríklad začínala s touto malou 5 ml sadou, kedy je tam tá cena 170, myslím, že teraz je to 177,50, nie som si istá, lebo myslím, že toto mám teraz tu zle, ale dvakrát viacej, dvakrát väčšia, drahšia je teda veľká sada, ale pri ktorej už je použité 3-krát väčšie množstvo. A ešte tu máme teda takú tabuľku, kde maloobchodná cena 595 eur, to je, hovorím to dievčatám tak, že to je to, že si to ty odo mňa môžeš kúpiť za 595 eur. Ja, kebyže si chcem nakupovať vo veľkoobchodnom vo svojej členskej karte tieto olejčeky, tak ma stoja 446 eur, ale ako štart balíček stojí tento balík teda aj s difúzerom 316 eur. To je teda len také načrtnutie, že ak by niekto chcel si otvoriť členskú kartu, tak takto sa to dá veľmi výhodne. Je to poskladané tak, aby to proste spĺňalo snad 99% vecí, ktoré bežná rodina doma potrebuje riešiť. Dobre, ešte do konca mesiaca dostanete, to je tá sada, to je ten darček, ktorý som už spomínala, že do konca mesiaca je pri veľkej objednávke darček Diblu krém proti bolesti a proti zápalu a k nemu aj Copaiba. S Copaibou mám skúsenosť aj u staršej dcery, keď začala chodiť do školy, keď zistila, že tie domáce úlohy fakt nekončia a že to nebola iba taká skúška na týždeň a že však sa začneme hrať asi v školke. A tak jednoducho tá nervozita trošku u nás stúpala, bolo u nás trošku také dusno, tak si hovorím, že dám jej teda niečo na upokojenie, na nervy, dám jej Copaibu. Tak som jej dala na zantilok 2 kvapky možno Copaiby, ale u nej sa spustil strašný hysterický záchvat. A najprv som zaváhala, že či som spravila dobre, ale po tomto takom usedavom plači som pochopila, že ona potrebovala vypustiť paru. Po nástupe do školy, po 3 týždňoch, asi sa to potrebovala proste v tej hlavičke nejako usadiť. A vypustila páru a ako keby lusklo prstami a ona ostala úplne pokojná, kľudná. Takže toto u nás robí Copaiba a preto používam Copaibu každé ráno pod jazyk aj ja. Nemám teda hysterické záchvaty, ale veľmi dobre pôsobí na nervové zdravie. A to môžete mať vlastne s veľkým balíčkom. Teraz tento mesiac zdarma, je tam teda Diblu krém, je tam Copaiba, je tam pomarančový olej, je tam Balance, alebo s malým balíčkom je to pomaranč a odo mňa On Guard Mist. On Guard je dezinfekčná hmla. On Guard Mist je dezinfekčná hmla, ktorá je antibakteriálna, takže skvele sa hodí do kabelky a na bežné použitie aj u detí je to skvelé. To je z mojej strany všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a keby niečo bolo, tak kľudne píšte, pýtajte sa, alebo sa môžete opýtať aj teraz. Ja tu mám strašnú tmu. Aha, dobre. Dobre. Chceš sa niečo spýtať? Ja si začnem.
Dobre. Chceš sa niečo? Nemala si tam takú tmu až teraz, keď si prepla, tak Aha, aby si dobre, si nemyslela, že si mala celý čas. dobre. A ja ti ďakujem za tvoj čas, že si to takto krásne odprezentovala, že si to budú vedieť aj dievčatá pozrieť zo záznamu a že si to takto pre nás pripravila. Tak ďakujem. Nemáš za čo, veľmi rada. Dobre, pekný večer, ahoj. Ďakujem aj tebe, ahoj.